Takýchto pánov vševedov nájdeme niekedy, ba dosť často, v určitej spoločenskej vrstve. Všetko vedia ich večne nepokojný zvedavý rozum a všetky schopnosti sa upínajú jediným smerom. Prirodzene pre nedostatok serióznejších životných záujmov a názorov, ako by povedal súčasný mysliteľ, pravda pod slovami všetko vedia, treba rozumieť dosť obmedzenú sféru. Kde pracuje ten a ten, s kým sa pozná, aký má majetok, kde bol gubernátorom, koho si vzal za ženu, koľko vyženil, kto je jeho bratranec, kto strýko a tak ďalej a podobne. Mnohým z nich prináša táto informovanosť, ktorá sa vyrovná úplnej vede, vyslovený pôžitok, získavajú si ňou úctu, ba i najvyššie duševné uspokojenie. To bol úryvok z dnešnej knihy dňa. Isté témy budú spoločnosť trápiť bez ohľadu na rok písaný v kalendári. A práve tieto témy, pokiaľ sú u mne písané, povyšujú isté knihy do kategórie svetových klasík. Iná nie je ani táto. Je to jedno z Dostojevského vrcholových diel. Vo svojich zápiskoch autor uvádza, že s hlavnou postavou sa stotožnil natoľko, že občas nevedel, či píše sám o sebe. Postavu trápili rovnaké choroby. Dostojevský takisto trpel epilepsiou. Niekedy je naozaj lepšie hovoriť, čo na srdci, to na jazyku. Áno, ľudia ho považovali za idiota. Podľa môjho názoru to však Dostojevský vymyslel naozaj vizionársky.